hovorené slovo má svoju silu. Aj písané slovo má svoju silu. Apoštolát hovoreného slova, apoštolát písaného slova. Apoštolát iného mediálneho slova, obrazového. Všetko má svoj zmysel. A my sa snažíme robiť, čo vládzeme, čo vieme. Tu má kanceláriu Spoločenstvo Kalvary, ktoré s nami spolupracuje. Tu sa väčšinou stretávame, máme tu stretnutia, plánujeme misie, rôzne obnovy. Na týchto policiách sú veci, ktoré používame na misiách. Aj DVDčka, ktoré sme vyrobili na kurzy Objav, nasleduje Odovzdaj Krista, k tomu sú tu brožúry. A tiež do skupiniek, ja neviem, napríklad Veľký príbeh, Semienka viery, potom DVDčko o Svetom Pavlovi. Všetko sú tu také pastoračné pomôcky, ktoré môžu pomôcť mať v skupinke nejakú katechézu, potom sa podeliť. Koľko tam bude decak na obnove? Vieš čo, 14, 15, 12, 15. Takže v piatok, Neviem, presne. piatok o 5. my dvaja začíname, potom prídu ostatní na 7. Povedala, že tie omšové veci ti všetko Pripraví. Ja mám vlastne tú tému Príď, Pane Ježišu, ešte tú tretiu. Neviem, niečo o druhom príchode Krista. Nejakú takú, neviem, či máme nejaký klip, ja sa už nepamätám. Ešte prídem s vami porozprávať ohľadom tej obnovy Objav Krista, čo bude v Trnavke. Po revolúcii, alebo ešte pred revolúciou, redemptoristi vždy spolupracovali s laikmi na misiách. A vždy používali nejaké mediálne prostriedky. Keď gitara je médium, tak začalo to gitarou. A potom sme používali rôzne meotare, aby sme ľuďom mohli ukázať slova piesní, potom neskôr boli projektory, a neskôr CDčka, potom neskôr aj DVDčka, Rieka života, Kalvárim. Postupne sme nejako boli zaťahovaní do tej mediálnej činnosti, takže všetky tie misijné veci alebo to posolstvo, ktoré chceme ohlasovať nejakým spôsobom, tak sa tam ocitlo a ľudia si to môžu doma vypočuť, spievať spolu s CDčkom alebo si vypočuť nejakú katechézu, kázeň. Tak toto je priestor, kde prichádzame, keď chceme ísť na misie a potrebujeme niečo so sebou vziať, nejaké publikácie, knihy, niečo, čo ľuďom pomôže ďalej raz vo viere. Sme radi, že to, čo máme, že nám tak pomáha. To je taká druhá kazateľnica. My odchádzame a ľudia, ktorí majú v rukách tie knihy, ktoré si od nás vzali, tak môžu ďalej uvažovať. A ako keby sa im znovu prihovárame, že sú tu také trvalé misie, tie knihy, ktoré ľuďom ponúkame. V tejto krabici sa nachádzajú misijné krížiky. Na záver misií, keď posviacame misijný kríž, posvetíme im aj tieto krížiky, ktoré im potom pripomenú milosť misií. Toto je náš archív, kde ukladáme 2 kopie z každej publikácie. Či je to kniha, alebo to je jednotlivé číslo časopisu. Takže tu je vlastne všetko v 2 kopiách. Taký časopis sme vydávali kedysi dávno, Vestník svätého Jozefa ešte pred vojnou aj potom po vojne. Tiež to bolo pôvodne z češtiny, potom to prešlo do slovenčiny a nakoniec obsah po 100% slovenský. V roku 1999 redemptoristi na Slovensku začali vydávať časopis Slovo medzi nami. Vnímam ho ako veľmi také predĺžené ruky redemptoristov alebo predĺžený hlas kazateľských redemptoristov. Mnoho ľudí nám píše, že im pomohol preklenúť nejaký problém v živote alebo nejaké obdobie. To, že to celé funguje, je Božie požehnanie, ale je to aj tá práca ťažká mnohých ľudí, ktorí tam pracujú v tej našej redakcii. Predovšetkým hlavný editor, ekonóm, potom ďalší členovia redakcie, ktorí sa snažia stíhať a čítať tie texty, ktoré chceme schváliť. Svätý Alfons nám dal príklad a my sa snažíme to nasledovať a uvedomujeme si, že je to taký tiež prejav našho kázania alebo taký prejav pastoračnej starostlivosti. Niekedy v nedeľu v tomto našom kostole je tu možno 100 ľudí, 200 ľudí, keď je veľká slávnosť aj 300, ktorí si vypočujú tú kázeň 5-minútovú, 10-minútovú. A keď si tak predstavím, že niektoré knihy vyšli, ja neviem, v 20 000 náklade. Toľko ľudí číta to posolstvo tej knihy, no to je trochu iný dosah. My sa snažíme odpovedať na
na potreby, takisto ako svätý Alfons. Snažíme sa byť jeho vernými synmi. Ten príklad, ktorý nám dal, sa snažíme nejakým spôsobom nasledovať. Nestíhame za ním. On išiel míľovými krokmi, ale robíme, čo vládzame, čo vieme, čo môžeme a myslím si, že to ľuďom pomáha. Aj to, čo my ponúkame.